Ahojte, nachádzame sa v Dánsku v krásnom kempe nášho nemeckého partnera a máme stretnutie zákazníkov a majiteľov aut s našimi prestavbami a dnes si ukážeme ďalší krásny Mercedes Sprinter. Vítajte vo vnútri, sme v 7-metrovom Sprinteri L3 H2, ktorý sme prestávali na obytné auto pre 3 osoby, teda sú tu 3 miesta na sedenie s bezpečnostným pásom. A postupne si ukážeme celú prestavbu. Takže ako sme spomínali, je to auto spravené pre 3 osoby, to znamená, že za vodičom a spolujazdcom máme predné sedenie, stôl demontovateľný, sklápateľný a jednosedačka s bezpečnostným pásom. V jednosedačke je umiestnené kúrenie Truma kombi diesel. A obrovská výhoda je, že je len taká široká, ako je široká aj kúpeľňa, to znamená, že prechod medzi sedačkou a kuchyňou je oveľa širší, ako keď máme dvojsedačku. Za sedačkou máme veľkú kúpeľňu so samostatnou sprchou. Takže v prednej časti je otočné vecko s umývadlom, zrkadlovou skrinkou a v tej druhej časti samostatná sprcha, ktorá sa dá oddeliť a zavrieť sprchovými dverami. To znamená, že nič nebude mokré. Na opačnej strane v prednej časti máme kuchynku. V kuchynke je jedna špecialitka, máme zabudovanú plynovú rúru na pečenie. Tá je trošku hlbšia, to znamená, že aj celá kuchynka je hlbšia, ale vďaka tomu, že máme iba jednu sedačku, tak sme to mohli zabudovať a stále máme veľký prechod. Za rúrou na pečenie klasicky šuplíky s doťahom, plynový varič s výlevkou a flexibilná hadica. Veľmi obľúbená kombinácia. Máme samozrejme zásuvky 12, 230 aj USB. Za kuchynkou kompresorová chladnička 90 litrov a nad chladničkou šatníková skrinka, všetky skrinky s osvetlením, priečinky na to, aby sa dali uložiť rôzne veci od kávovaru až po jedlo. V zadnej časti veľká posteľ, na vodičovej strane 1,85 m dlhá, na spolujazdcovej strane je to 2 m dlhá posteľ. Super je, že tu máme stupienok tým, že posteľ je trošku vyššie. Čím vyššie posteľ, tým väčšia garáž. A stupienok sme využili na to, že sme do neho zabudovali ďalší chladiaci box, ktorý dokonca nielen chladí, ale aj mrazí až do -10. Ale sme využili priestor pod posteľou na to, aby sme zabudovali ďalšie dve skrinky na oblečenie, na topánky, takisto s osvetlením. Keď sa pozrieme do auta zo zadnej časti, tak vidíme, že naozaj posteľ je postavená vyššie. Samotné auto je dosť vysoko už len preto, že sme na 4x4. Ale teda posteľ vyššie s tým, že čím vyššie je posteľ, tým máme väčšiu garáž. Samozrejme, že aj ľavú, aj pravú stranu nad blatníkom a za blatníkom využijeme na to, aby sme tam zabudovali techniku. Takže v tejto časti máme priestor pre dve plynové fľaše. Vpredu nad blatníkom a vedľa blatníka máme kompletnú elektroinštaláciu s dvomi 150 Ah litiovými batériami, meničom 2 kW a všetkými poistkami a poistkovými púzdrami. Na pravej strane nad blatníkom máme 112 litrovú nádrž na vodu a za nádržou máme úložný priestor a tlakové čerpadlo. Zadné postele sú obe výklopné, to znamená, že keď by sme potrebovali, vieme ich dať zdvihnúť o 90 stupňov a sú podopreté profilmy, ktoré keď vyberieme, tak vieme využiť celú svetlú výšku a teda prepravovať aj veľké a vysoké veci. Sprinter je vybavený offroadovou výbavou, ako môžeme vidieť, máme strešnú záhradku, máme rebrík, máme offroadové kolesá, takisto šnorchel, raptorový nástrek. V zadnej časti na zadných dverách máme držiak rezervy, naozaj to auto vyzerá veľmi pekne. Vpredu je veľká ledková rampa, vzadu máme takisto ledkové reflektory. Čo sa týka okien, tak máme v aute okná Dometic S7. Strešné okná máme dve midi heky vpredu a vzadu a v strede v aute je okno Maxvent s ventilátorom na 12 V, v ktorom je takisto aj spravená predpríprava na prípadnú 230 V klimatizáciu.
Ak sa vám dnešné auto páčilo, poteším vás, je k dispozícii, môžete ho kúpiť za 176 950 eur vrátane dane, a to vďaka tomu, že autičko je dvojročné a majitelia chceli urobiť nové auto o 40 cm dlhšie, a ako ste mohli vidieť na videu, naozaj vyzerá ako nové napriek tomu, že ho užívali.